Čusa. Môžeme ju zapnúť. Tak. Počkaj, dám hlas tichšie, lebo troška viac je. Tu. Tak, to je lepšie pre mňa. No, dobre. Takže prišli sme preto na Brookhaven, nie kvôli hocičomu inému, ale prišli sme kvôli tomu, aby sme trolili ľudí. Čiže nejakých proste ľudí. Ale prvé, aby som mohol troliť ľudí, tak potrebujem nejaký taký dobrý skin na to. Ale ja som dlho nehral Brookhaven, takže dám si čierne, všetko čierne. Úplne všetko budem mať čierne, tak. Budem. Všetko úplne. Tu je oblečenie. Tak, nejaké si dám také, tak. Dobre. Tak. Takto by sme mohli vyzerať, len tie vlasy zavadzajú. A budeme tu aj s mojim bratom, ktorý mi bude pomáhať, ale ešte tu asi nie je, no. Takže čierne vlasy môžeme si dať. Dobre, takže budeme tu s mojim bratom, ktorý sa volá San. A takto budem vyzerať. Je to troška divné, ale nevadí. Dobre. Teraz si dáme autičko, nenapadné autičko. Alebo tak dáme. A ideme. Tak, no. K komu by sme mohli ísť? Napríklad tu nič nie je. Akože nenapadne prechádzam. Nič sa nedeje, ja ku tebe nejdem. Nejdem ku tebe. Ja sa bojím, že to je kamarátka tam a povie dačo. Dobre, som tu. OK. Dobre, dám si head. Tak. Neotvorím to. A nemôžem byť pričapený tak na skvel, ma uvidí. Takže ja to urobím takto. Možno ma bude vidieť cez kameru, to nevadí. Aj tak. Čiže zoberiem toto. Tak, dobre. Na druhý pokus, dobre. Toto necháme. Joj. No. To čo tu má? OK, ideme ku nej hore. Čo tam vidím? Počkej, zabudol som na jednu vec. Musím sa zmenšiť. Tak. Úplne na maximum. Dobre. Ona je furt tam. Poďme sem, potichučky. Tichučko. Nemá tu niečo také? Akože neštudoval som. Asi ma videla. Ona ma asi videla. Mám taký pocit, že ma videla. Ona si robí avatára. Čiže keď si tak prebehnem. Nič sa nestalo. Dobre. To je dobré. Ona je políš, ty kokša. Pozor na ňu. Blondivé vlasy. Ona vyzerá úplne, že... fuj. Dobre, vyzerá divne. Kebyže prebehneme, ona tu má to. Ona ide teraz, zejde. Ona ma videla, podľa mňa. Ona ide tam, lebo si myslím, že tam som ešte. Ona ma videla. Dobre, takže máme čas ešte. Troška. Ja nie veľa, takže... Nie, tu kde? Nemá tu šatník. Kde je šatník? Ja sa bojím, že ma uvidí. Nie, tu nemá šatník. Tu sa schovám. Zatiaľ. Tu nie je. Kúpelke nie je. Ona sa pozerá na kameru 100%. Tu je kamera, nie. Nerobínkaj. Počkať. Ak pôjdem sem, to ma neuvidí, čo? Aj tu je kamera. Tam je kamera. Tam. Vidíte? Tam je kamera jedna. Hnusná. Ale nevidím tu nikde Bože môj, ja som blbec. On bol celý čas predo mnou. Ale tu nič nemá, takže to je na nič. Škoda. Kebyže tu niečo má, tak je to oveľa lepšie. Kde si?
Asi už išla, OK. Takže podľa mňa... Tu je otvorená... Ona... Čo je? Je otvorená tu mikrovlnka, ale nikde ju nevidím. Jej, tu môžem gambliť. Nie. Ona zmizla. Ona fakt, že zmizla. Tu je vecko. Tak... OK. Tak tu asi už ona nie je, tak idem na iný dom, len sa musím stade dostať. OK, dobre, tak pôjdeme na iný dom. OK, takže už prišiel aj môj brat. To je tá typka, to je tá typka. Čaute. Tu máš pátak, láhni si. Hej, láškaj si, moja zlatá. Ty ma tu nevidíš, moja zlatá. Ideme. Dobre, dávaj. Nie, ja som pri nej teraz bol, nie? Áno, to je tá typka, ale poďme aj tak. Vyskúšame to ešte s mojím bratom tu. Nie na prvý pokus, poďme. Dobre. Počkaj. Ona nás vidí, pomoc. Pozor. Poď, lebo on... Ja tu mám ešte ten svoj. Ja tu mám svoj spacák. Choď do neho. Ja tu mám svoj. Dávaj. Ukryjme sa. Teba blokla? Poď. Nie. Ona sa tu teraz. Kámo, typka ma nevidí. Ona ma nevidí. Ona ma nevidí, typka. Typka blbá. Ja som jej to zamkol. Ako, ale ona ma nemá za toho. Dobre, dávaj. Dobre. Ja ju nevidím, prepáčte, že ju nebudete vidieť. Tak to aspoň dám, aby ste tu videli, kebyže tu ide. Sasnem to. Škoda, nemôžem. Nevadí. Ty kokšo, to čo je tu za obraz? Ona ma fakt nevidí, chápete? Ako by som bol duch dajaký. Ona ma Ona sa podľa mňa pozerá, ale tu sa nemusela teraz pozerať práve. Ale podľa mňa sa pozerá na kameru. OK, tu ona asi nič nemá, takže pôjdeme na iný dom s mojim bratom, lebo jej blokli. OK. Dobre, ja som zase pri tom dome, takže ideme s bratom nájsť iný dom. OK, našli sme barák, takýto žltý, tu. OK, možno to tu... Tu je môj brat, hej, to čarné. Kamo, ja ku nemu nasadnem. Nie, on si otvoril dvere, ale nebyl. Hej, ale musíme nájsť pokladník. To je moje. Počkať. To je asi ten nový barák. Prečo tu všetci majú toto? Tam sa môžem ľahko ukryť reálne. To nie je ten trezor? Ja som si myslel, že to je trezor. Škoda. Čo? Peniaze? Kde? Yes, mám to. Tu bol tajný čudlík, Hej, ja som hore, ale nie, nechoď za mnou, nechoď. Ja mu to nechám vybuchnúť tu. Hej, ale nechoď ty za mnou. Dobre, takže ideme. Bože môj, kde je ten dynamit? Tu, dobre, berem. Počkať. 3, 2, 1, bum. Berem prachy. Letím. Ty nemáš špacák ešte? On to zavrel tu. On nás blokne. Nie, ešte nie. Počkaj, ale ja nemôžem stade ísť head. Haha. Dobre, zatiaľ hľadaj. Ale ja nemôžem. Hej, OK, takže on ma... Dobre, ale nech ma tu nechá proste. Čo mu vadí? No dobre. OK, vyzerá to tak, že už ma nehľadá. Teraz to vybuchne, nie? OK, dobre. Spacák. Tu už nikde nie je nič. Tu je. On sa líbol, dobre, ale spacák nepotrebujem aspoň. Haló. Nie, on ma blokol. Ako to? Ale aj sa líbol. OK. Tu je taký FNAF.
Počkať, tu nie sú žiadne Ja domy. som už pri typke. Hej, ty už si pri typke? Dobre. Dobre, toto bude asi posledný barak, ku ktorému ideme. Ale tam ukradneme niečo tiež. Tu sme ukradli tomu typkovi, ale stihol ma bloknúť. Ale to nevadí. Oh. Alex, a ty si v jakom dome? San, akože Halloweensky. Akože ten drevený. Taký ten malý. OK. Ideme. Tento nie, to nejde. OK, tak, dobre. Tento, dobre. OK, tu vidím už spacak rovno. Tu určite bol to určite bol San. OK, tu už ide nie, ona to líbla. Nie, tam som už bol, tam nič nemá. Ale aj tak môžeme skúsiť. Je vybuchne barák celý. Hej, ale kámo, ja to nemôžem. Počkaj, ja tiež dám spacák, aby sme mali šancu. Dobre, dobre. Dobre. Ona ma blokne, nie, ona ma blokla. Ale je tam spacák, je tam spacák. Je tam fialový spacák, je tam fialový spacák. Je tam fialový spacák, choď po ňo. Choď po fialový spacák. Sorry, že mikrofón je troška bol biele. No, to je jedno. OK. Dobre, takže mňa si blokla. Alex zatiaľ ide. Vidíš, tu je môj. No, nevadí. Kámo, všetko má bloknuté, všetko. Oni sa líbli buď, alebo mám ich bloknuté. Idem tu. Ja si tu urobím baráčik. Tu si urobím nakoniec baráčik, však prečo nie? Dole, dole, dole. Dole sú najnovšie, takže. Ty kokšo. Dobre, tento. Prečo nie? To bude mať taký pekný baráčik tu. Podľa mňa nakoniec by to mohlo byť dobre, že baráčik tu mám krásny. Takýto, to keď ste dávno nehrali Brookhaven, alebo ste ho takedy hrali. Keď ste takedy tak, no tak vlastne toto je, takto vyzerá ten barák. Je fest pekný. Ja som teraz ho prvýkrát tiež vidím. Ale trezor tu máte hneď tak, že každý vám otvorí ten trezor. A ja si zoberiem prašulky. Dobre. Čiže ukradli sme jednému typkovi, čiže to sa počíta, že jeden typek ukradli sme mu, ale blokol ma, nevadí. Ale rozhodujem peniaze, lebo už mám toľko tých peňazí ukradnutých, že až, lebo on mal celý trezor, takže. OK, a to by mohlo byť všetko, takže pozdravujem vás Pigu a Sam. Čus.